Bailey. Kachmi. Jedna. Druhá, kde je? Kachmi. Kamaráti. To je Bailey. To je Mačej. Hračka. No to niekde sú košúre. No, tu je jeden košúr. Múrčak. Miúča je kde? Moje baba. Ty si moje baba. Víš, že ty... Čo? Tak ja viem. Čo, Bejliko? Čaute. Mňaute. On bol aj Robuxy, tak sa teší, ako keby dostal nový iPhone, viete. Tak, čau. Mau.